Čaute chlapci a dievčatá, dneska vás vítam u môjho nového videa a dneska sa budeme hrať, no budem hrať na najomného vraha. Áno, no je. No takže. A dneska som ja, Jordaník. Ahojte. Toho som zapoval povedať. Áno. No takže, tu máme... Ičko. Ale tu máme svoje auto. Áno, a pekný oblek, prestupu aj masku. Prestupu, aby nás niekto nespoznal. To musí byť, dámy a páni. A teraz už len netreba povedať. Áno, presne tak. Uj, tam je pekný auto, čierne. Už sme vyznačili aj cestu, na akú budovu asi pôjdeme, budeme snajdri. A pekne sa nám vyšlo. Užite si veľkonočné sviatky, veľa peňazí, veľa úspechov, sa skázni, aby ste si veľa kúpali. A na mojom kanáli, to je Jordan, bude ochutnávka veľkonočných sladkostí, takže sa môžete... No, kde je tá budova? Veď tu. Ja? Už len vystúpiš, pôjdeš potom... Cez tie schody? Nie, cez tie schody, tu je rebrík. No, to je rebrík. Tak, cez tento rebrík. A zase prší. Ľudia, ja to nepochopím. Načitujem slnečné počasie a... Dobre, žiadne čitovanie. Budeme v dáždi. O, toto bude celkom dobré. Koho si odsnajpíme? Aj keď sme majú mi práce. No takže si ideme svoje A alebo B. Aha, tam ide jeden. On písal celá, ako sa dala píše. No tam sa pozná. Nesmieš to tlačiť za púšku. No, mám jeden nik. Tam čo je. Nie. Ježia, môže spieť. O, dámy a páni, trafil. Čo? Si kloplos. A teraz už len musíme utekať. Áno, prosím. Aby nás chytili. Asi čo? Ale oni niekým vylezú, takže to... Keby si sa takde skrýl, že tam je tých... Dobre, idem skúsiť. Tak by ťa... A už mám blikácu, Jucu, hľadajú ma. No. Ich dáte odsna. Aha, tam ide. Je? On by sa chcel vyskočiť. On je zvedol. No a tu sú dolu. Počkaj. Aba, tu sú dolu. Tu sú. Kde? No. Je tu! Tam to číslo 32 ide. No, toto. A oni sú tam, aha, jeden ide. A možno na mojom kanáli bude... som ako som hasič GTA 5 alebo niečo. Dačo také. Tak. Tak, sme tady opäť. Ešte stále na tej budove. Jej! Dobre, zdechlíme. Tak, už sme tu opäť. No a práve ideme z emergencii, teda preklade po ne... V preklade po slovensky to je nemocnica a ideme nejaké... No, hospital je nemocnica, toto je asi dáka... neviem. Hej. Aha, tam išlo to čierne... No, nie, to je druhé. Dobre, tu ideme nastúpiť ako pravý frajer do červeného. Aho. Červený. Červené najlepšie. Pekný jeep. Či čo to je? Neviem. Toto je Chevrolet. No, toto je Chevrolet. Hej. Nie, no. Tu je auto iba, že... To je auto.
Bež kravánce. Tak si som to zobral. Takže asi to už ukončíme. A dajte lajky, odbery, zvončeky. A čaute.